Tak začal by som s tým, že ďakujeme divákom. Určite dnes vytvorili perfektnú kulisu. Fanklub bol dneska zase skvelý, takže za to fakt vďaka. Čo sa týka zápasu, nestúpili sme do ňoho zle, relatívne sme si vytvorili šance, ale sme ich nepremenili. Tam možno nejaké 2-3 čisté šance, čo sa týka trhákov, sme nepremenili. V druhom polčase sa obraz hry nejak extra nezmenil. Bolo to najmä o obranách a nešiel nám ten prechod do druhej vlny najmä a potom sme dali aj 2 7. Zase nejaké dobré čisté šance sa tam pozádzovali zo šestky, takže si myslím, že dnes ten super nebol až tak lepší, relatívne v tom dvojzápase nebol až taký rozdiel, čo sa týka výkonnosti alebo levelu. Tak určite nás proste mrzí, že sme tento zápas aspoň do víťazného konca, nie do postupového. Super vyhral, premenil proste čo mal a môžem mu jedine pogratulovať a my sa musíme zase sústrediť na